Takže čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu zas a raz. Vyzerám ako totálny idiot, ale ja vždy na videách vyzerám ako idiot. Je to lepšie, keď nenatáčam. Aspoň vtedy nevyzerám ako idiot. Dobre, tak si dám viac svetla. A mám navyše bordel v izbe, takže chcem sa s vami porozprávať. Ja viem, že som sa strašne dlho neozvala. 2 týždne nebolo žiadne video. Za čo sa vám hrozne ospravedlňujem, lenže som proste nemala náladu a proste absolútne chuť do točenia. Neviem, či to bolo tým, že som sa dozvedela, že mám také strašné známky, ako mám, ale fakt mám hrozné známky. Takže momentálne sa potrebujem sústrediť na známky, chcem si ich opraviť, aspoň tie, čo sa budú dať. A podľa toho budem vlastne natáčať videá. Chcem robiť aj také denné vlogy, že keď niekde pojem, tak vám to natočím, zostrihám a bude to celkom zaujímavé. Ja si to dám z toho statívu asi preč, vidíte, lebo som to mala na tomto statíve, lenže je to nepohodlné držať to vo výške, alebo neviem, ako to mám povedať. Takže, prepáčte, že neboli ticho, prepáčte, že neboli tak dlho videá. Ja sa vám ospravedlňujem, ale fakt nebola chuť, proste určite ma pochopíte a potrebovala som takú pauzu trošku, aby som si, ja neviem, nejako oddychla od tých videí, proste aby bol trošičku pokoj. Takže sa potrebujem sústrediť na známky, pretože mám ich hrozne zlé. Jediné, čo som stihla za posledné 2 týždne, bolo to, že som si bola nakúpiť oblečenie, vidíte nové tričko, takže mám aj oblečenie, kto sleduje môj Instagram, tak vie, vidíte, tu mám zase bordel riadny. Takže tak. Ešte čo je také nové, zajtra pôjdem do kina na film Vzkriesenie démona, čo je horor. Je to za 10 minút 7 hodín. A teším sa na to. Z toho vám dám tiež možno nejaký vlog, alebo možno to natočím doma a pojem s kamarátom a ešte so spolužiačkami, takže, alebo len s tým kamarátom, neviem, či pôjdu spolužiaci. V každom prípade sa na to teším a chcela by som, teda idem tam. Potom na ďalší týždeň idem, pravdepodobne sa musím dať, normálne si dám takto ďalej ruku, pretože ja mám hrozne veľkú hlavu. Ak si to dám takto blízko, tak to je fakt nechutné. Takže si dám takto hlavu. Ja viem, ja zniem nejako trošičku preafektovane, a zase zniem trošičku preafektovane, takže sa vám ospravedlňujem, zase mám zlé vlasy. Je to všetko zlé, ale mala som chuť vám proste niečo natočiť, takže si to vážte. Konečne za tie 2 týždne som mala na niečo chuť. Pokec s Luizou sa vám celkom páčil, podľa ohlasov je tam vyše 60 lajkov alebo koľko a je tam aj dosť dislajkov, ale je to každého názor, ako ste chceli, mohli si dať like alebo dislike, takže som rada, že tam bolo aj toľko lajkov, aj proste všetko, pretože aj dislajkami mi dávate najavo to, ako vás tie videá bavia, takže je to fajn. Takže, zajtra by som budúci týždeň idem na IMT Smile, čo bude v Ministri, v Banskej Bystrici. Je to také veľké, neviem, klub, kde sa zabávate. Je to tvorené každý piatok a sobotu, robím im tú menšiu reklamu, ale je to tam celkom pekné. Je to tam dosť veľké, ja som tam raz bola, nie na diskotéke, nebojte sa, proste chodí sa tam od 16. Ale strašne chcem ísť na koncert IMT Smile, pretože ich počúvam dosť dlho a páčia sa mi ich pesničky a tak ďalej. Takže sa na nich teším, dúfam, že ma tam pustia. Ale v každom prípade idem tam, nie je to síce ešte isté, ale niekedy budúci týždeň vám dám vedieť, či teda idem. Vo štvrtok by som to mala vedieť, takže vám... vlastne je to v 23.4., čiže to bude vo štvrtok, čiže v piatok nepojem do školy, takže by som pre vás mohla niečo natočiť. Počkaj, mami, natáčam! Oznam. No je to oznam. Teda, mama sa rozpráva so sestrou. Takže, ak tam pojem, ja vám niečo natočím, budete mať z toho vlog. Ja tam budem s tým kamarátom, čo idem zajtra do kina, keďže on má 18 a môžem s ním ísť hocikde. Nebojte sa, nie som žiadna bitch ani nič, proste to kamarát. Bože, mám hrozné jebáky na tom videu. Dobre, to je nepodstatné. Takže, v každom prípade sa na to teším. Ja vám budem natáčať takéto vlogy denné, možno vás to tiež bude baviť, pretože nemám momentálne fakt čas ani chuť natočiť nejaké video, že si sem dám statív, teda tu niekde za mňa si dám statív, kameru, svetlo a idem točiť. Fakt na to nemám chuť.
A takéto video mi navyše nezaberú toľko ani času, proste random vlog. A síce video nejaké, čo by som natáčala celý deň, by mi zabralo čas, ale dala by som si na ňom viac záležať, takže mi dajte vedieť, či to chcete, takže ak bude na tomto videu, dajme tomu vyše 20 lajkov, alebo neviem, natočím vám to v každom prípade zajtra do toho kina. Vám niečo natočím, neviem či z kina, lebo je to zakázané, ale určite vám niečo natočím predtým, než pojem do kina, a tak ďalej, proste vám niečo natočím. Počkaj. Takže ja sa s vami lúčim, pretože už ma zahovára aj sestra, ešte som hladná, musí sa naučiť fyziku, lebo ju až tak neviem. Držte mi palce, pretože dneska sme písali 3/4 ročnú písomku z matematiky a tu ak nenapíšem aspoň na 3, tak som úplne v ríti s matematikou, pretože matematika absolútne nechápem, nemám ju rada. Čiže zdravím moju triednu. A tak. A ešte sme písali z fyziky. To by sme tiež mali dostať známku, takže mi držte prosím vás palce, strašne mi to pomôže, pretože pozitívna energia. Ešte jedna informácia, začala som čítať knihy. Viem, že to na mne moc nevidno. Viem, že to proste na mne moc nevidno, ale začala som čítať knihy. Momentálne čítam, ešte aj sestra mi hovorí wow. Takže momentálne čítam knihu Feng Shui, určite ju odporúčam, je to super kniha. Predtým som čítala, aká to bola kniha? Nejaká, Ježiš, neviem ako sa volá tá kniha, ale ak vlastne nájdete ju v popisku videa, ja vám to tam do popisku napíšem, ako sa volá tá kniha, ale nejdem to teraz hľadať, pretože už tak či tak toto video je dlhé, takže ak chcete, aby som vám to zajtra natočila, tak do zajtra, ak tu bude, ja neviem, hoci koľko lajkov, proste natočím vám to a podľa toho, koľko lajkov tu bude, tak to vydám, že či vás to vôbec zaujíma. Takže ja sa s vami lúčim, konečne som sa vám ozvala, takže nebojte sa, ja žijem. A budem vám proste točiť nejaké videjka, takéto. A teším sa a ďakujem vám hrozne za 820 odberateľov, je to úžasné, ja vám hrozne ďakujem ešte pred mesiacom, aj viac než mesiacom som vám ďakovala za 200 odberateľov a za mesiac aj chvíľu je 800 a viac, takže vám ďakujem. Budem robiť aj live streamy, ja vám som povedala len všetko, čo sa stalo za tie posledné 2 týždne, okrem toho, že som dostala skoro dneska poznámku za to, že som drzá. Nie som ideálne dievča v škole a hlavne sa dobre neučím. Len tak by the way, aby ste o mne vedeli. Dobre, lečím sa s vami, majte sa krásne, čaute a to video má 8 minút a like. A prosím vás, dajte like, ak sa vám toto páčilo a ak chcete vidieť zajtrajší vlog z kina. Majte sa krásne, čaute a